Presne takto som sa tváril včera večer, keď som zbadal tento článok publikovaný YouTubeom v zmysle toho, že YouTube poupravil podmienky používania YouTube. Vlastne YouTube sa rozhodol poupraviť svoje podmienky používania, a to tak, že tvorcom obmedzí, takzvané obmedzí, ich možnosť slobodného prejavu. Áno, v 21. storočí obmedzí voľnosť slobodného prejavu. Takže aby sme si vysvetlili, o čo sa jedná. YouTube tento raz na to išiel veľmi šikovno. Nezameral sa na zmazávanie videí. Na čo? Zameral sa na to najdôležitejšie, a to je speňaženie videí autorom. Ak vlastne autor poruší niektorý z týchto nových pravidel, jeho video nebude môcť byť speňažené, dokonca v niektorých prípadoch môže byť aj odstránené. Ich prípadom je napríklad Mick Jagger Nuggets, ktorému včera už boli odstránené 3 videá. Takže k tým pravidlám. Video nesmie obsahovať sexuálny content, čož na YouTube vlastne už bolo zavedené pred niekoľkými rokmi. A vlastne YouTube sa túto vec snaží obmedzovať, aj keď v dosť malom množstve. Čiže neviem, ako to bude fungovať tu. Vlastne neviem, ako vôbec bude toto fungovať. Keď YouTube si nevie urobiť poriadok s vlastnými videami, ktoré na YouTube nemajú čo hľadať, tak neviem vôbec, ako bude fungovať toto. Ale pokračujeme, dobre? Takže sexuálny content. OK, dobre. Toto YouTube už obmedzoval dávnejšie. Nie je to nič nové a myslím si, že nikoho z tých väčších tvorcov by to nemalo nejako poškodiť. Problém nastáva už v tej istej vete hneď za čiarkou. A to je zahŕňajúci obsah čiastočnej nahoty. Neviem, akože keď YouTube mi chce napríklad povedať, že ja keď sa tu oblečiem do plaviek, tak moje video nemôže byť speňažené. Akože nechcem nič hovoriť, ale čo žijeme v Severnej Koreji, alebo kde to? Toto by sa taktiež dalo ešte nejako obmedziť. Tady ale nastáva ďalšia vec a to je za slovíčkom end, čiže ja. A to je, video nesmie zahŕňať sexuálny humor. Čož si myslím, že u niektorých tvorcov bude veľmi veľký problém. Veľmi veľký. A hneď pri ďalšej odrážke máme, že video nesmie zahŕňovať násilie, vážne zranenia a extrémizmus vedúci k násiliu. Neviem, ako toto YouTube myslí, ale toto bude mať rozhodne celkovo dosť veľký dopad na kanály s prankovou tematikou a taktiež aj na kanály české, ako napríklad Band Wrong, ktorí robia len hrané filmy, ale násilie je tam vyzobrazované viac než dosť. A teraz je to najpodstatnejšie z celého tohto nášho úžasného YouTubeového článku, a to je zákaz používania nevhodného jazyka, ktorý zahŕňa obťažovanie a nadávky. Povedzme si úprimne, na koľkých kanáloch na YouTube, čo sledujete, ste aspoň raz nepočuli jednu jedinú nadávku? Povedzme si úprimne, koľko kanálov je založených len na tom, že nadávajú? Neviem, o čo sa YouTube snaží, ale myslím si, že ak s takýmito pravidlami bude pokračovať, YouTube čoskoro skončí. Ďalším bodom je propagácia drog a podobných substancií, zahŕňujúci ich predaj a používanie. Neviem, či sa pod drogy vzťahuje aj alkohol, ale ak áno, tak taktiež niektoré kanály budú mať relatívne veľký problém. Ďalej nemôžete hovoriť o veciach súvisiac s vojnou, o politických konfliktoch, prírodných tragédiách a katastrofách. Čo? Čo to má sakra znamenať toto? Toto je asi celkovo dosť veľké obmedzenie pre názorové videá. Takže všetky títo body, on vám ich YouTube nezakazuje, len vám ich zakáže speňažiť. Čiže autori by z nich nemali nič, takže radšej ich robiť nebudú. YouTube tento raz na to išiel veľmi chytro. Takže áno, v 21. storočí existuje ešte cenzúra. A to nielen na Slovensku, skali špeciálom, že? Takže ako bych toto uzavrel? Neviem, ako toto bude fungovať, keď YouTube si nedokáže urobiť ani poriadok s ich prvým bodom, a to je sexuálny content. Uvidíme, ako YouTube toto bude regulovať a vidíme sa snáď pri už ďalšom nejakom inom a veselšom videu. Takže zatiaľ. Čau.